Do svitu dorazil Mikuláš presne 6. decembra a s ním aj prvý sneh. Strhla sa poriadna výchrica, preto vítanie štedrého deduška sa rozhodli sviťania presunúť do tepla. V Dome kultúry si pre neho pripravili program, aby sa mu zapáčili a poďakovali za dary, ktoré každý rok prináša. Vo svite to v piatok vyzeralo, ako keby sa čerti ženili. Zima meluzína pred príchodom Mikuláša poriadne nasnežila. No ani snehová výchrica nezabránila tomu, aby sa deťom plnili sny. No tak nasnežiť sa mi podarilo veľmi veľa. Ako až som to prehnala, by som povedala. Ale tak s Mikulášom musí prísť aj sneh. Takže je všetko, ako má byť. Toto sa nám naozaj teda už dlhé roky nestalo, aby nám teda nevyšlo počasie. Nuž ale čo, stalo sa. Máme krásnu zimu a tým pádom sme museli ísť do tepla, do kultúrneho domu. Svíťania sa nenechali odradiť. Program presunuli z námestia do Domu kultúry, kde na Mikuláša čakali stovky detí. Na jeho príchod sa najprv poriadne pripravili. Mikuláš, príď aj k nám, prekvapenie veľké mám. Strihám, lepím od štera Mikuláška z papiera. Pojem ti aj maličku Mikuláčku básničku. Ako si sa pripravoval na príchod Mikuláša? Mal som to pánky na okno. Som sa namalovala a som sa tu tešila. A veru, bolo sa na čo tešiť. Večer plný prekvapení mal v rukách nielen Mikuláš, ale aj deti, ktoré si pre neho pripravili zaujímavý program. Tento rok sme sa rozhodli teda zveriť program tohto príchodu Mikuláša súkromnej základnej umeleckej škole Fantázia, ktorá má všetky umelecké odbory a tie mali možnosť sa prezentovať. Priniesli nám veľa zaujímavých atrakcií, ktoré sme doteraz nemali. A samozrejme nechýbali ani čerti a anjeli, ktorí zohrávali v tento čarovný večer dôležitú úlohu. Čerti strašili a anjeli pomáhali ako mohli. Poďte si vyčistiť čižmičky, poďte, poďte! Deti sa s radosťou zverili do rúk anielom a túto možnosť vo veľkom využili. Chodia aj dospelí, niektorí tu prišli. Moja úloha je brať, malovať a vystrášiť tie neposlušné detiská, ktoré celý rok neposlúchali a zlostili svojich rodičov. Boja sa vás, utekajú deti? Malinké, hej. Väčšie skúšajú, ale dá sa to vystrášiť. Pred čertom deti utekali, no keď sa vo dverách ukázal Mikuláš, všetky spozorneli. Dobrý deduško rozdal pozdravy, pohľadenia a dokonca si s deťmi aj zaspieval. Plnilo to tvoje očakávania? Aký bol? Dobrý. Taký zábavný bol a spieval. Som veľmi rád, že som to všetko postíhal a dúfam, že každý našiel svoju maškrtu a svoje prekvapenie svojej čižmičke. Okrem štedrých darov mal Mikuláš pripravené ešte jedno veľké prekvapenie. S pomocou aniela rozsvietil stromček, ktorý rozžiaril nielen námestie, ale aj všetky detské očká. Keď žiaria očka, deti sú radi, tak je to pre mňa ten najväčší darček, ako keby som už dostal pod vianočný stromček. Ďakujeme, Mikuláš, za tie krásne chvíle, za darčeky od teba, za úsmevy milé. Srdkujeme sa zas o rok 5, Mikuláš, medzi nás.